Čaute, ja vás vítam pri novom videu. Som rád, že ďalej sledujete moje videá. V tomto videu sa vrhneme na ďalšiu takú, nazvime to, že blbosť z AliExpressu. Ale nie je to až taká blbosť, si myslím osobne, ale tak nechám to všetko na vás, čo si o tom myslíte. Vrátim sa možno späť k tomu, ako som inštaloval do Octavie športový vzduchový filter. Je to niektoré z tých starších videí, určite niektorí viete, hlavne tí skalní ľudia, ktorí ma sledujú od začiatku. Dodnes som sa neprinútil k tomu, aby som spravil nejaký zaujímavý airbox na to. Je to podľa mňa veľmi dôležité, ale stále to odkladám a stále sú dôležitejšie veci a času je hrozne málo. Tak toto video síce nebude o tomto airboxe, ale bude o takom nasávaní do toho vzduchového filtra. Hneď vám to ukážem, o čo sa jedná, aby ste mali trošku obraz. Čo sa týka toho airboxu, určite to mám v pláne spraviť. Pravdepodobne to budem sám vyrábať. Je to dôležité hlavne skrz to, aby ten vzduchový filter nenasával horúci vzduch od motora, ale aby ten čerstvý vzduch zvonku pekne chytal tak, jak má. A teda toto je tá vec, ktorú chcem poriešiť. Neviem, či v blízkej budúcnosti, keďže už je zima a mne sa proste nechce v tej zime tam to robiť. Najideálnejšie by som poriešil nejakú garáž na prenájom, ale tu v tejto našej Dubnici zohnať niečo také, to je cnosť obrovská. Dobre, nejdem vám tu vyplakávať, poďme sa pozrieť na tú vec, čo som objednal. Takže takýto nejaký balíček poznáte. By the way, veľa ľudí sa ma pýta, ako test clom, čo, platí sa clo, DPH, neviem čo. Platí. Platí sa, ale konkrétne vám neviem povedať, koľko sa platí. Táto vec, najskôr si ukážme, dobre? Ale aby som uzavrel túto tému, táto vec ma stala 18 eur alebo 18 dolárov, neviem, som si úplne istý, a clo ma stalo 2 eurá. Ja si myslím, že tie 2 eurá každý po váčkoch nájde a není problém zaplatiť. Aj keď už to není také, jak to bývalo, že ti to proste už len prišlo a to je to horšie, ale tak čo, no, treba sa prispôsobiť. OK, takže jedná sa mi o túto vec. Takáto sprostosť, chápeš, 18 eur, takáto vec, 20 dokonca aj s clom. Je to len taký odliatok plastu nejakého, ani nie nejakého, taký lacný plast mi to príde. Ale tu je ten finish veľmi pekný, čierny lesklý. Dáme si to nejako do detailu. Tu je to spracovanie veľmi pekné. Jednu vec, čo by som vytkol, je možno táto mriežka tu. Ježi, ani som vám nepovedal, čo to vlastne je. OK, tak začnem úplne od začiatku. Na prvom zraze v Kopřivnici, mám to aj niekde vo videu, tiež jedno z tých starších videí, som videl Golfa 5-kového, čakajte, ja ho mám aj na Instagrame, ja vám hneď poviem, ako sa volá. Na Instagrame sa volá Hey Marty. Kto chce, tak si ho pozrite, followujte ho Instagram, ten Golf je našlahaný jak svinia. A čo som chcel hlavne povedať, je to tu aj vidieť na tej fotke. V mriežke má takéto nasávanie spravené do vzduchového filtra a mne sa to hrozne ľúbilo, vyzeralo to agresívne. Na druhú stranu to plnilo svoj účel, čiže vhaňalo ten vzduch, ten čerstvý vzduch do filtra, čo je dosť dôležité, si myslím. A ja som hľadal teda na internete nejaké podobné takéto nasávače, alebo neviem, jak to mám vlastne nazvať, až som našiel takúto vec, ktorú nainštalujem do mriežky a tak vlastne bude vyzerať tá mriežka trošku masívnejšie, robustnejšie, možno jemnučko, ale pritom nejaký ten vzduch tam pôjde do toho filtra. Táto vec, čo je tu, je mriežka, podľa môjho názoru je strašne nahusto. Pravdepodobne tú mriežku vyrežem preč, aby keď už tam má niečo sať, tak nech to saje riadne ten vzduch. No a potom už len do masky vyrežem potrebnú dieru. Uvažoval som aj, že to nalepím na to lepidlo, ktorým som lepil tire stickers, pretože to drží naozaj veľmi dobre. Je k tomu takáto obojstranná páska tiež, ale tomu veľmi neverím, takže lepšie to tým lepidlom nalepím. Takže toto je tá vec, do ktorej sa pustíme v tomto videu. Kúsok plastu do masky. Okay. Veľa ľudí, čo ma sleduje, tak už dobre vie, že mne veľmi o výkon nejde, čiže nehľadajte za tým nejakú hlbšiu myšlienku a naháňanie nejakých koní, ale skôr ten styling, a mne sa to naozaj veľmi páčilo, keď som si to tam prirovnal. Aj Photoshopom som si to tam nejak dával a vyzeralo to naozaj dobre. Takže, čo teraz nás čaká, ideme to tam nahodiť. Poďte so mnou. Som
my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. I told her my way, what can I say? Ooh, I got them looking at me sideways. I can't take no days off, they know I can't. Lately I've been in a different mind state. And I got them tripping. I've been making hits, I don't got no time for misses. Shawty wanna ring, yeah, she tryna be a missus. I've been so ahead, I don't think y'all really get it. They been taking L's, they can't see how I've been winning. And I got a drip, so they see me making waves. They don't even see how many chances I done gave. I've been working hard, dog, I think I need a raise. Said I couldn't do it, but I told my girl to pipe down. Need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shorty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shorty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2-3 cause you know I'm zoning. Shorty got a wave, we been chilling by the ocean. Yeah, yeah. 40 months, I heard the 36. I can tell 100 stacks by eye on a mathematician. Just so many plays up for my dealer, I get commission. I'm walking, I got my bitches on this bed like exhibition. If a wife, I connected, ain't the first time. Over quarter million in the Hermes, Hermes shoulder. In Dubai, I got my bays, then my turn tied off. Moving in a motorcade, in the bourbon ride a solo. Yeah, solitaire stones look like breath mints. Yeah, you rock fake jewelry, I need a EpiPen. That bitch fucking with a shrimp, she pescatarian. She wanna come fuck with a boss, she ate everything. Takže máme to hotové, zvony si nevšímajte, hej. O chvíľku sa na to pozrieme, len ešte predtým chcem niečo v krátkosti povedať o tom. Ide o to, že je to vec z AliExpressu, ktorá stála dokopy nejakých 20 eur cca plus minus. Niekde vám to tu dám, aby ste mi nemuseli písať, kde to tam nájdete a tak ďalej. Takže bude to o mnoho jednoduchšie, keď vám to sem niekde hodím. Chcem len povedať to, že nie je to vec, ktorú by som porovnával s Martyho Golfom, ktorým som sa tak trošku inšpiroval. On má sane spravené za niekoľko stovák eur, čiže toto je blbosť za 20 eur z AliExpressu. Čiže nechcem to porovnávať, len páčil sa mi ten nápad to dať do masky. Časom možno poriešim aj nejaký prívod vzduchu k tomu športovému filtru, ktorý tam mám, aby to plnilo aj trošku tú funkciu toho sania, a myslím, že by sa to mohlo podariť, keďže to je na tej strane presne tam, kde je filter. No však to si necháme potom v jednotlivom videu, kedy by som pravdepodobne robil aj airbox na túto oktávku. Predbiehať určite nechcem, ale mám niečo v pláne s tým spraviť, aby tam ten prívod čerstvo vzduchu bol dostačujúci aspoň. Daríti zase vláčik. Takže teraz táto vec tvorí skôr taký ten dizajnový prvok. Je to taký opäť detail, o ktorom veľakrát rozprávam vo videách. Čiže viacero tých detailov tvorí taký jeden celok toho auta. A myslím si, že sa to celkom podarilo. Auto vyzerá podľa mňa tak trošku športovejšie. A jednoducho tá maska nie je taká nudná, ako bola predtým. Čiže ja som s týmto výsledkom spokojný. A však o chvíľku si to pozrieme. Čo sa týka postupu, tak bol veľmi jednoduchý, však ste ho videli vo videu. Čiže nameral som si to, kde to vlastne chcem umiestniť. Naznačil som si na mriežke, kde to budem
rezať, alebo respektíve ja som to takouto letovačkou, pajkovačkou, alebo čo to bolo vlastne, som to tavil, aby to bolo rýchlejšie. Kto aký postup zvolí, to už je na ňom, takto to išlo celkom dobre. Nakoniec som to lepil lepidlom tou 401, ktorou som lepil aj tie tire stickers a myslím si, že to drží veľmi dobre. Takže ja dúfam, že to bude aj naďalej tak ďalej. Takže ja dúfam, že to bude aj naďalej tak dobre držať. Myslím si, že určite áno. Takže dosť kecania okolo toho, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. My hands in the dirt. From where they look when you not. A hand in your purse. Hell if you think I'm last, hey, last should be first, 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 first. Go ahead and go feast your eyes. Chefing up, cooking them pies. Leaving no slice, believe on a guy. Who in demand and who got supplies? You on the land, me I'm fly. Look at the miles, I'll be in skies. Right by my side, miss, look at them thighs. Up in Dubai, you see us. Black man, black sand beaches. Yeah. Backhand if you slick speaking. Yeah. Cut off if that hand reaches. Nad jednou vecou sa neviem veľmi rozhodnúť. Skúste mi dať do komentárov tip, čo mám s tým spraviť, či vlastne tú mriežku, hneď vám ukážem ktorú, či ju mám dať preč tú mriežku a teda ten tok toho čerstva vzduchu by tam bol silnejší, lepší, alebo ju mám tam nehať proste. Ale myslím si, že takto tomu nič nebráni, zatiaľ aspoň ako dizajnový prvok, ale neskôr ako funkčnosť by možno by nebolo od veci tú mriežku dať preč. Pozrieme sa na to, čo myslím. Takže jedná sa mi o túto mriežku. Jednoducho, teoreticky, keby sa dá tá mriežka dole, tak ten tok toho vzduchu by tam bol lepší, ale na druhú stranu je možnosť, že sa tam dostane nejaký hmyz a bude mi to tam všetko špiniť. Ale na druhú stranu, keby tam dole mriežku, tak si nemyslím, že je to oveľa väčší otvor, ako je v tejto mriežke. Takže mám teraz takú dilemu, skúste mi poradiť alebo napísať vlastný názor, čo si o tom myslíte, či, alebo teda čo by ste vyspravili, či tú mriežku tam nechať alebo ju dať dole. Takže zapojte sa aj vy dole do komentárov, napíšte mi, čo si o tom myslíte, napíšte mi, čo by ste spravili, či tú mriežku dali dole alebo nehali to tak, jak to je. Či sa vám to páči rovnako ako mne, teda ak sa ti aj video páčilo, tak mi daj like dole pod video. Pokiaľ chceš sa niečo spýtať alebo vyjadriť nejaký názor, hoď mi dole komentár. Pokiaľ budeš video zdieľať, tak ti budem srdečne vďačný. Ak nemáš odber, tak ho stlač, pre teba to je proste tlačítko a pre mňa to je motivácia ďalej tvoriť videa. A týmto by som to asi ukončil, takže majte sa, čaute sa. We'll be right back.